Novoročné oslavy si trochu v predstihu najskôr vychutnajú deti. O 23. sa potom so starým rokom budú môcť rozlúčiť aj vekovo starší staroľubovňania. Mesto pre nich pripravilo primátorskú kapustnicu, hudbu a symbolický ohňostroj. O zábavu, podobne ako i o občerstvenie, tak bude na pešej zóne opäť postarané. Z nízkych teplov sa tešia korčuliari, ktorí od 6. decembra môžu naplno využívať mestskú mobilnú ľadovú plochu. Tá je už 6. rok umiestnená v areáli tenisových kurtov a pre záujemcov je k dispozícii počas celého týždňa. Okrem hokejistov ju môže využívať aj verejnosť, a to denne od 11. do 4. popoludní, v nedeľu ešte o hodinu dlhšie. Za časovo neobmedzený vstup pritom každý korčuliar zaplatí len 1 euro. Ľubovnianska nemocnica si všíma prácu svojich zamestnancov. Už druhý rok udeľuje cenu kvality. Tento rok sa dočkala uznania vedenia v kategórii jednotlivec primárka detského oddelenia Lídia Juricová. A to za manažérske a odborné schopnosti v odbore pediatria a šírenie dobrého mena mimo regiónu. Cenu za kolektív si vyslúžilo oddelenie všeobecnej a úrazovej chirurgie. Ocenené bolo zavádzanie nových metód kolonoskopie a laserových operácií. Rovnako patrí chirurgii pochvala vedenia za ľudský prístup pacientom, a to nielen z nášho regiónu.